Ahojte všetci, ja som Peter, volám sa Žiacek. Mám 11 rokov a plávanie ma baví fakt. Keď nie som blázen, nesedím pri počítači. Tam sa rodia nápady a film sa začína v kockách. Kamera je pripravená, svetla sviete jasne. Toto nie je len film, toto je moja pasia vlastne. Striham, mixujem, sem tam sa aj zasmem. Každá scéna, každý efekt robím srdcom a s úsmevem. Plávam medzi scénami vo vode aj vo svete pixlov. Každý záber skúmam, hľadám tie správne mixlov. Nie vždy všetko ide, niekedy sa mi podarí fopa. Ale to je filmovanie, robíš chybu a učíš sa zas. Vidíte, tu sa točí, tam sa to seká. Každý moment je príbeh, ktorý na obrazovke bežne beží. Zvuk, hudba, efekty, všetko hrá svoju rolu. Ja len klikam, posúvam a teším sa z toho kolotoču. Tak si sadnite, pozerajte a pokojne sa smejte. Všetky moje nápady tu v jednom filme splnejte. Ak sa vám páči, dajte like alebo komentár. Peter Žiacek sa lúči a idete znova na ďalší záber. Ahojte všetci, ja som Peter, volám sa Žiacek. Mám 11 rokov a plávanie ma baví fakt. Keď nie som v bazéne, sedím pri počítači. Tam sa rodia nápady a film sa začína v kockách. Kamera je pripravená, svetla svietia jasne. Toto nie je len film, toto je moja pasia vlastne. Striham, mixujem, sem tam sa aj zasmem. Každá scéna, každý efekt robím srdcom a s úsmevom.